Obec Dlhé Klčovo sa rozprestiera v severnej časti východoslovenskej nížiny mimo hlavného cestného ťahu. Nachádza sa v nadmorskej výške 114 metrov. Územie obce bolo trvalo osídlené od 13. storočia. Prvá písomná zmienka o obci pochádza z roku 1270. Bola jednou z mála obcí Vranovského okresu, ktorá v minulosti nepatrila panstvu Čičva. V období doloženia obce išlo o rozvinutú usadlosť s kostolom. V minulosti mala tradičný poľnohospodársky charakter. Sakrálnymi dominantami obce sú dva kostoly. Rímskokatolíckym veriacim slúži kostol Najsvätejšej Trojice. Pôvodný kostol bol v roku 1733 značne poškodený a tak si miestni obyvatelia postavili nový. Ten pochádza z roku 1835. História grécko-katolíckej farnosti siaha do začiatku 18. storočia. V minulosti obe cirkvi využívali spoločný bohostánok. Dnes veriacim slúži cirkev Nanebovzatia Presvätej Bohorodičky z roku 1925. Interiéru dominuje nádherný ikonostas a nástenné maľby. V jeho blízkosti sa nachádza farský úrad. Dôstojnej rozlúčke so zosnulými slúži dom smútku, nachádzajúci sa v blízkosti cintorína. Administratívne je obec začlenená do Vranovského okresu. V súčasnosti má obec viac ako 1400 obyvateľov, ktorým poskytuje kompletnú infraštruktúru. Je plynofikovaná a elektrofikovaná. Má vybudovaný obecný vodovod, kanalizáciu a čističku odpadových vôd. Starostlivosti o verejné plochy je zo strany vedenia obce venovaná maximálna pozornosť. Významným prvkom v rozvoji infraštruktúry sa stala komplexná revitalizácia centra obce. Vynovené boli chodníky, no pribudli aj oddychové zóny, ktoré celoročne spríjemňujú posedenia v centre obce. Infraštruktúru obce doplňajú predajne potravín, pohostinstvo, ale aj súkromní podnikatelia poskytujúci viaceré služby. Administratívnym centrom je budova obecného úradu.
V jej interiéri sa nachádza aj sála kultúrneho domu, v ktorej sú organizované viaceré kultúrno-spoločenské akcie, akými sú posedenia s dôchodcami, oslavy Dňa matiek či Dňa detí. V obci sa od nepamäti rozvíja bohatý kultúrny a spoločenský život. Narodili sa tu významné osobnosti slovenského národa a pôsobí tu viacero organizovaných spolkov. Medzi významné patrí folklórny súbor Rovina, mužská a ženská spevácka skupina Rovina, ako aj detský folklórny súbor Rovinka. Každoročne sa tu koná tanečná súťaž sólistov v ľudovom tanci Šafova ostroha s medzinárodnou účasťou. Ide o jedinečný festival ľudového umenia tohto druhu na Slovensku. Podujatie nesie meno rodáka Juraja Šafu, pre ktorého boli typické zlaté ostrohy na čižmách a ktorý bol vďaka svojej vitalite neprehliadnutelný a nezameniteľný. Medzi ďalšie významné spolky obce patrí aj základná organizácia Slovenského zväzu chovateľov, ktorá už viac ako 40 rokov reprezentuje obec na domácich, ale aj európskych výstavách. História školstva v obci siaha až do roku 1600. V súčasnosti obec prevádzkuje základnú školu a materskú školu. Priestory základnej školy prešli v nedávnej minulosti výraznou rekonštrukciou. Na športové aktivity v obci slúži futbalové ihrisko, ktoré je zároveň domácim stánkom futbalového klubu. Svojou polohou a dobrou občianskou vybavenosťou je obec dobrým miestom pre pokojné bývanie či trávenie voľného času v okolitej prírode. Každý, komu sa Dlhé Klčovo spája s ideálnymi predstavami o živote a bývaní, je v obci srdečne vítaný.